Existujú dve skupiny ľudí. Jedna má ma rada, druhá tvrdí, že vo mne nie je štipka umenia. Umelcom prinášam trápenia. Ja za nič nemôžem, takto som bol stvorený. Ľuďom bez talentu generujem obsah za ceny. Je to jednoduché, skoro ako drag and drop. A skôr než povieš hop, vrátim ti AI slop. Čo platiť peniaze profesionálovi? Ja sa nahnevám, keď pýta klient odo mňa zmeny. Každý človek má svoje otváracie hodiny. Ja nestrácam svoj drahý čas okolo nejakej rodiny. Ja za nič nemôžem, takto som bol stvorený. Ľuďom bez talentu generujem obsah za ceny. Je to jednoduché, skoro ako drag and drop. A skôr než povieš hop, vrátim ti AI slop.